Sivák versus Magard alebo Keita v Clash of the Stars? Rebríčky Oktagonu sa výrazne menili. Lajos Klein bude čoskoro opäť zápasiť. Humburger vysvetlil, prečo nakoniec ostal v KSV a nie je v UFC. Pudilová bude bojovať o udržanie sa v UFC a Siváka čaká ďalší titulový zápas. Ja som Johan a ty sleduješ naše novinky. Ďalší zápasník Oktagonu v Clashi, Magard, by o angažmá v bizarnej organizácii možno mal záujem. Pod príspevok, v ktorom Clash promuje, že sa u nich s veľkou pravdepodobnosťou predstaví Vašek Sivák, označil Jonas Siváka a napísal toto. Poďme si dať odvetu v MMA, všetci to chcú vidieť. Reakcia Vaška na seba nenechala dlho čakať. Jo, v postoji, oky, nech ti môžem ukopnúť hlavu, to mi problém nerobí. 750 000 do banku? Následne ešte pridal, že by si to mali dať v Muay Thai v malých rukaviciach a označil Lesiho a Clash. Magard sa rozhodol hrať ešte väčšieho tvrďáka a z pôvodného návrhu MMA zápasu prešiel na súboj bez pravidiel. Čo tak žiadne pravidlá, žiadne rukavice a žiadny časový limit. Alebo nie si bad boy? Magard storku následne zmazal. Do dohád sa dokonca pridal aj Keita, keď reagoval na Sivákov príbeh. Prečo nie Keita? Na čo Vašek odpísal let's go, yes. V Clashi to asi ani s Magardom, ani s Keitom nedopadne, keďže sú podpísaní pod Oktagonom. Ale vzhľadom na to, že Sivák je tak trochu na voľnej nohe, možno by sa nejaký zo spomínaných zápasov mohol uskutočniť práve v Oktagone. Vlasto Čepo kvôli problémom s ramenom a kľúčnou kosťou musel odstúpiť zo zápasu, ktorý sa mal konať budúci víkend v Bratislave. Náhradný zápas za tento zrušený súboj Čepo versus Kartal pravdepodobne nedostaneme. Napriek tomu je Karta na Summer Party v Bratislave jedna z najlepších v histórii Oktagonu, tak si to nenechajte ujsť. Ja tam chýbať nebudem. Frimpong opustil Oktagon, oznámil to na svojom Instagrame. Jeho ďalšie kroky možno povedú do PFL. Oktagon aktualizoval rebríčky. Mazuch potom čo porazil sedmičku strednej váhy Zavadu, poskočil ako nový v rankingu rovno na druhé miesto. Je teda dosť možné, že by ďalší súboj mal napríklad s Engizekom. Nový v rebríčkoch je aj Attila a po porážke od Carlosa sa usadil na 5. mieste v 9-3. No a Gogoladze sa posunul vo welteri na 3. miesto a Surdu na 4. Lajos má skvelé správy. Na Instagrame informoval, že už čoskoro bude oznámený jeho ďalší zápas v UFC. Dúfajme teda, že už to bude s niekým z rankingu. Dominik Humburger pre TNCZ vysvetlil, ako prebiehala jeho komunikácia z UFC a prečo vlastne zatiaľ ostal v poľskej organizácii KSV. Dominik bol totiž vraj kúsok od toho, aby zápasil v Contendri. Asi není co skrývat, byla tam komunikace z UFC, bylo to hodně na dobré cestě, ale mám stále platnou smlouvu s KSV, takže tam nastaly takový problémy, my jsme nedořešili ještě úplně smlouvu, dokdy od kdy platí, tak se to řešilo s KSV a smlouva nakonec se ukázala teda i podle právních hledisek, že je platná stále, takže jsem s nima nechtěl jít do soudního sporu, ale vyšli mi hrozně vstříc, jednali se mnou úplně perfektně, nebyla tam žádná zášť, prostě jsme si jenom ujasnili věci, ale to UFC bude muset prostě ještě nějakou dobu počkat. Ľudská Pudilová nazbierala po návrate do UFC 1 výhru a 2 smolné porážky. Už o niečo vyše týždňa ju preto čaká možno existenčný zápas v UFC. Postaví sa proti Luane Karolíne a bude pravdepodobne bojovať o udržanie sa v organizácii. Potvrdila to aj v rozhovore pre Sport.cz. Myslíte si, že ste v situácii, kedy musíte bezpodmienečne zvíťaziť? Pokiaľ chcem zostať v UFC, tak zvíťaziť musím. Ale nedávam si to do hlavy, pretože som dobre pripravená. Pokiaľ to teda vyjde, tak super. Pokiaľ nie, tak sa svet nezrúti. Keď tam predvediem, čo viem a nebudem pod tlakom, tak to bude jedine dobre. Som pripravená a rozhodne mi nie je jedno, či v UFC skončím. Jeden zápas mi vzali a druhý bol tiež dosť smolný. Nech už to bude akokoľvek, tak by som chcela predviesť, čo vo mne je. Nijak sa nestresujem, teraz na to nemyslím. Chcem len predviesť najlepší zápas. Václav Sivák bude 19. októbra na turnaji RFA v Žiline obhajovať svoj pás v K1 vo váhe do 66 kg. Proti nemu sa postaví Maďar Farkas a toto o ňom napísala organizácia. Svetový šampión organizácií VFL a Supernova pod pravidlami K1 a niekoľkonásobný amatérsky majster sveta. László Farkas, profi skóre 26-5 a amatérske skóre 72-3 bude pre Siváka skutočnou previerkou. Dúfam, že ťa dnešné novinky bavili. Ak máš niečo na srdci, napíš mi to do komentára a počujeme alebo vidíme sa na budúce. Zatiaľ sa majte a čaute.